To je nelegálne. Chcete tie cigárky? Martin, na mojej strane. Ďakujem ti. Zedo. Dneska to bude chore. To bude chore. To bude nelegálne. No, kokos. Mechanik odišiel hľadať do kontajnera náhradný diel. Do auta náhradnú a než to cigan. Radšej nech skápe auto, jak my. What? To je nelegálne. Malý reprak, málo pani a teraz ešte malý nož. Ďalej. Kam? Ďalej. Dobre. Tam. Miško? Ľudia, kam ideme? Napíšte do komentu. Jomienečko.